Dobrý, zdravím vás všetkých. Rád by som vám ukázal malú fintu, ako si skontrolovať poistky na DC odpojovači pre fotovoltiku. V odpojovači vždy nájdete dve poistky, ktoré si štandardne viete skontrolovať multimetrom. Ale čo v prípade, ak multimetr nemáte? Jedna poistka je dobrá, jedna poistka je vypálená. A ktorá z nich to je? Viete si to skontrolovať na svojom smartfóne. Táto poistka je vypálená, táto poistka je v poriadku. Vypálená, funkčná. Nielen takéto triky, ale skutočne veci do praxe sa naučíte na našom základnom školení, na ktoré vás pozývame. Ďakujem.